Slovenský zväz ľadového hokeja v spolupráci s ministerstvom školstva a rôznymi sponzormi zorganizoval druhý ročník zaujímavého projektu. Je známy pod názvom Korčuľuje celé Slovensko. V Michalovciach tento projekt organizačne zabezpečovali hokejový klub Mládež a zúčastnené základné školy. Snažili sa tým pádom zviditeľniť ľadový hokej, v podstate to korčuľovanie u detí, s myšlienkou tou, aby prilákali na hokej a na šport čo najviac detí. V tomto roku sa do projektu zapojili prváci a druháci. Poprvýkrát sa zapojili žiaci základnej školy Teodora Jozefa Musona. Naše zábery sú z finálového kola. Než sa však uskutočnilo, školáci sa poriadne zapotili. Tak v podstate boli to 3 mesiace tvrdej driny. Každá škola mala týždenne hodinu ľadu, kde si deti v podstate osvojovali nové zručnosti, korčuliarske zručnosti. No a v podstate vyvrcholilo to tým finále, mestským finále projektu Korčuľuje celé Slovensko. Účasť na mestskom finálovom kole mali automaticky zabezpečenú všetky 3 zúčastnené základné školy. Zhruba 80 detí ukázala, čo všetko sa už z korčuľovania naučila. Medzi prvákmi bola najlepšia 5. základná škola. Medzi druhákmi základná škola Pavla Horova. Víťazné družstvá postúpili na krajské kolo. Uskutoční sa vo februári v Košiciach. Víťaz postúpi na jarnú celoslovenskú súťaž. Ak sa tam opäť dostanú aj žiaci ZŠ Pavla Horova, tak budú obhajovať prvenstvo z minulého roka. Hlavné však je, že si michalovskí školáci vytvorili vzťah ku korčuľovaniu. Myslím si, že práve v detskom veku by sa mal začínať so všetkými športovými disciplínami a je chvályhodné, že sa našli organizátori jednak na školách, jednak v hokejovom klube k tomu, aby tú najmladšiu kategóriu pritiahli aj k tomuto druhu športu. A myslím si, že je to dobrý počin a zaslúži si obdiv.